Takže čaute, vítam vás u mého ďalšieho videa. Som Diziska. V dnešnom videu pokrčíme v News. Teraz ako počujete, tak mám pustené Mine It Out, parodii Scream and Shout. Sa otačuje Justin Bieber, ten styl, to je úplne, že toto. No a teraz som akurát zistil, vidíte ten môj úsmev na tvári, vidíte to. Nehovorte, že sa nám to neľúbi. A zistil som, že mám 3 odoberateľov, čo je zatiaľ spole, ale to zase príliš málo. Aj keby som mal miliardy odberateľov, tak by to bolo tiež málo, myslím. No a ja sa nebudem pozerať tam na ten svoj obraz, ja sa budem pekne pozerať do toho červeného svetílka. Ja sa potom poznám, či ja som vlastne slepý, alebo ne. No, budem sa pozerať. Sem, počkaj. Aha, takže som si to teda to, takže. Takže ja keď budem natáčať na tom, myslím, jak to hovorím? Na tom tablete, tak sa možno prehodím účet, ak sa to vlastne iba dá. No a pravda, že ja neviem, kto mi aj dal odber, podľa mňa ten Minimaxi, to určite, myslím. Čítam do toho, nebudem klikať, aj akurát ráno a konečne vidíte, odtiaľ to toľkovi. Odtiaľ to už konečne vidíte. Počkaj, tam sú, myslím. Nevidno, že ja mám toto oko hnedé. Ja tam idem, že ja mám toto oko hnedé a toto zelené. Hneď to idem zistiť v zrkadle. Sluchatka, zatiaľ prosím vás komentuj. Takže tak ja sa zatiaľ odbehnem. Som tu! Komentujeme vás! Doktor! Budem kopírovať tak, ako Mr. Pupskycka. Ja som taký ten nebo. Počkaj, čo vedra! Už ti nepomôžu, ty debil jeden. Kamery. Aby ste videli, ako ja narábam so zverami. Moje slúchatka sú úplné, nemali ste ho počúvať. Ja nekopírujem vás. No, tak možno občas. Myslím. A čo som to chcel? Že tieto sluchatka je s nimi troška problém. Dúfam, že som si teraz tak moc nepokazil. Funguješ ti pesnička? No, už ti vybuchol dom. To je to najhorší. Ja mám tvoj krompáč, mi akurát skoro vyletel do hlavy. Ty ale nešťastie, ja to vyplnem. Keď úplne počujete, to čo je za oný? To má taký synkulilátor, či jak sa to hovorí. A ja neviem ani čo. Táto zbraň už má koľko? 10 mesácov?
Mám k tomu aj tlmič, ale chýba mi k tomu toto, pretože som to niekde strátil. Posledné slovo. Posledné slovo, ty debil. Ty? No. Zbraň, tu je napísané, že M34, dúfam, že je to pravda. To máte, ja to nevidno do kamery, jak to? Minule ma niekto zastrelil z pištolko TT. Taký debili. A už to vidíte, už to tuto vidíte, to M34 Made in China. Tí, ktorí ste slepí, tak sorry. Teraz to vidíte úplne plno na obrazovke. Ale vždycky mne to úplne, teraz sa mi to úplne nelaguje, ako keby to bol nejaký úplne oný. Ja mám taký silný kašel, to mi až tu úplne hore tu. No a samozrejme, že niektorí rozprávajú takto, čiže ich nemôžeme počuť. Ale ja niečo som taký. A ja točím, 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 a ja točím. Hodne, že točím. Dajte tam dať mi do ruky, ja to budem musieť zlá natáčať. To riti. Za toto budem mať plné dislajky. Všetkých odberateľov stratím. Zavri! Zavri! Áno, sa ničím. Takže od teba, zavri mi! Krava. Sorry! Takže na dneska už to bolo všetko. Dúfam, že to nebudem musieť znám natáčať. Ešte spredom na to video kúknem, jak to tam vyzeralo. Ospravedlňujem sa za moju mamu, išla iba zavrieť okno. Už to nevidíte. Počkajte, ja sa toho odstúpim. Je ma ešte furt vidno. Už ma není, dúfam, vidno. Furt to nevidíte, furt to nevidíte. Ja som sa videl. No, takže ešte furt nemám dostatok odberov, potrebujem ich aspoň 10, prosím, viac a viac odberov. A ja spozriem, koľko má ten Gizmo Rocket, koľko má ten môj úplne starý channel oných, ale mám ešte jedno, že Damian ho rád videjka. Ale to ani až tak nepotrebujem. Budeme natáčať iba na Gizmo Rocket. To je úplne vidno, že toto oko mám jaké zatmené a to mám úplne bíle. Prosím, nenadávajte mi za to samozrejme. Ty kokos, ja som ružový. Prečo? A ja som si to celý čas myslel, že moje ruky sú Marhula, pardon. Nie som Marhula. Sorry. Takže ja už končím s videom, dúfam, že sa vám tento dlhý ranný diel ľúbil. 7:37, už koľko natáčame, presne, natáčame asi tak 7, takže je nejakých za 7 minút bude 3/4 na 8, čiže je to dosť ráno. Je to ráno. A
a iba tak narýchlo som sa očesala, tu ešte vidíte moju guču. To mám strašne guču. Ja sa rozkúpatím, ale ste ma videli. Ja vždy si keď sa zovnem, tak ja mám takto úplne hore vlasy a ich mám strašne vysoko. Dobre, takže čus.